Skončil sa maj a ja vám chcem ukázať, aké knihy mi tento mesiac pribudli do mojej knižnice, respektíve aké knihy som si tento mesiac kúpila. Ako prvé, neviem, čo som ju dokonca nekúpila ešte v apríli, ale čítala som ju určite v máji. Je kniha Nežádoucí sňatek od Kataríny Maura a je to tretí diel zo série o dohodnutých vzťahoch alebo dohodnutých manželstvách rodiny Windsorovcov, kde máme babičku, ktorá tak nejako spravuje rodinný biznis, rodinný svadobný biznis. A tentokrát príde na brata Diona, ktorý vlastne ako jediný zo súrodencov už zasnúbený je a vlastne svoju snúbenicu už poznal dlhší čas. Takže to je jedna kniha. Ďalej som si kúpila knihu od Michaly Ries, Prvý sľub, čo je príbeh o zakázanej láske medzi rehoľnou sestrou a policajtom, ale zároveň sa tam otvára aj problematika opustených detí alebo detí žijúcich v... Detský domov nie je správny výraz, ale proste v detských domovoch. Ja som si túto knihu pôvodne kupovať nechcela, lebo keď som videla, že vyšla, tak som po nej nemala v pláne siahnuť. Nakoniec sa to zmenilo a viac vám poviem asi v recenzii. Potom tu máme knihu od Rachel Reed a to je Dlhá hra. A je to vlastne pokračovanie knihy o Iliovi a Shaneovi zo Spaľujúcej rivality. Je inak veľmi zaujímavé, že toto je pôvodne 6. alebo 7. kniha zo série Game Changers. A vlastne v češtine vyšli len Spaľujúca rivalita a táto kniha. Doteraz nebol do češtiny preložený ani ten prvý diel. Inak je to hokejová romantika o dvoch mužoch, ktorí spolu majú vzťah aj napriek tomu, že v kariére vlastne sú svojimi pravými opakmi a mne sa tá kniha páči. A poslednú knihu, ktorú som si kúpila, je kniha Requiem za dušu od Natashy Knight a Zavalieri. Na tejto knihe oceňujem hlavne jej vizuálne prevedenie, lebo ako vyzerá úžasne. A dokonca, čo som už dávno v knihách nevidela, je vo vnútri z bieleho papiera a nie z recyklovaného. Každopádne by to malo byť niečo na spôsob temnej romantiky a tiež sa tu bavíme o nejakom dohodnutom alebo nútenom manželstve. Potom tu mám ešte posledné dve knihy, ktoré som si tento mesiac kúpila, ale nekúpila som si ich vo fyzickej forme, ale ako audioknihy. Jedna z nich je Dlhá hra a tá druhá z nich je Spaľujúca rivalita. Obe knihy mám aj fyzicky, ale v češtine ich nahovoril Richard Wagner a